15-krát oslaví Ondrej Kandráč narodenie svojej dcerky Márie. A to spolu s kapelou a fanúšikmi na megaturné Open Air po celom Slovensku. Bože, že to bude jedna veľká žúrka a tancovačka do bieleho rána, kto vie. Presne tak a budeme pritom aj my. Kandráčovci totiž pripravili svoje letné turné. Koronakríza síce ich pôvodné plány mierne naštrbila, no Ondrejovi a ostatným už pódium chýbalo. Hlavne však fanúšikom, ktorí ich o stretnutie doslova prosili. Stále to opakujem, keby nebolo fanúšikov a ľudí, ktorí sú ochotní minúť nejaké to euro zo svojho rodinného rozpočtu a prísť na náš koncert, tak by sme na pódiu nestáli ani my a za to im veľmi pekne ďakujem. Aj keď sa koncerty uskutočnia pod holým nebom v amfiteátroch, počet vstupeniek je obmedzený. Predsa len tu platia stále prísnejšie pravidlá a žiaľ sa asi všetci na pravú kandráčovskú zábavu nedostanú. Viem od organizátorov, že budú prísne bezpečnostné pravidlá platiť, aby naozaj nedošlo k, nedaj Bože, k nejakej nákaze alebo niečomu podobnému. A na druhej strane teším sa aj na to, že tieto koncerty pod holým nebom sú úplne iné ako tie v uzavretých priestoroch. Aj keď tohto roku na koncertoch takéto masy neuvidíme, tak Ondrej je presvedčený, že zábava bude aj tak na jednotku. Sú to väčšie priestory, takže tí ľudia si naozaj vytvoria aj možno svoje skupinky, kde sa budú zabávať. Už len prísť, užiť si koncert, zabaviť sa a trošku tak vyventilovať všetko to napätie, ktoré možno bolo počas tých karanténnych čias a tešiť sa opäť zo života z toho, že tá hudba poznáša, lieči. Svoj tzv. Pokoronový debut naplánovali už na začiatok júla v Prešove a budú pokračovať naprieč celým Slovenskom. Napríklad aj na Mijave, v Banskej Štiavnici, v Zuberci alebo v Mekke podpolianského folklóru v Detve. No a Detvianci sú povestní tým, že je to hrdý národ, taký slovutný, taký naozaj vznešený, tak ja sa teším na to, že aj detviacky tam zaznejú. Z Košíc, Jozef Kačmári, Televízia JOJ.